A z tých troch teda vyhrali traja. Na 3. mieste sa umiestnil Denis. Na 2. mieste skončil René. A prvé juniorské miesto patrí Danimu. Tlieskajte, poďte. V kategórii žien sme mali 4 súťažiace, preto sme sa rozhodli dať aj takú malú kvázi cenu útechy pre 4., pretože boli iba 4. Daj takto. Tak to má byť, áno. Na 4. mieste sa umiestnila Alenka. Na 2. mieste máme Niku. No a celkovou víťazkou ženskej kategórie sa stala Monika. Všetkým kočkám gratulujeme. Dánko, idem. Teraz kúp sem. A Greg vyzerá veľmi prekvapenie. Zmetenie. Na 2. mieste sa umiestnil náš jediný zahraničný návštevník Hajko. The second place Hajko. Ešte má korčule, to nevzdáva. No a na 1. mieste skončil muž Poď. Milan. To je za ten prst! Gratulujte, tlieskajte, poďte. Ťažké. Marek sa tvári, že bolo ťažké. Bolo veľmi ťažké a naozaj rozdiel medzi prvými 4 bol veľmi tesný a ja by som chcel ako také posolstvo, aby si všetci účastníci z toho odniesli to, že čím menej chýb, tak tým vyššie umiestnenie. Takže vidíte, čo funguje na to, aby ste vyhrali? Tak teda poďme na tie výsledky. Na 3. mieste sa umiestnil Hubo. Druhé miesto vo freestyle battle patrí Janovi. Nastavil, že? No a prvé víťazné finálové miesto, prvý finalista je